tejto prezentácii predstavíme analýzu mikrozóny, ktorá sa nachádza v severovýchodnej časti Štokholmu. Ide o moderný obytný súbor s unikátnou kruhovou urbanistickou koncepciou a centrálnym parkom. Našim cieľom bolo preskúmať širšie vzťahy územia, jeho priestorov, fungovanie, dopravné väzby, zeleň, ako aj problémy a potenciály, ktoré ovplyvňujú kvalitu života obyvateľov. Mikrozóna sa nachádza v atraktívnej polohe v blízkosti športového areálu, štadión a univerzitných kampusov, ktoré významne formujú charakter celej lokality. Územie je súčasťou mestskej oblasti Norra Djurgården, známe svojou zeleňou a kvalitným mestským plánovaním. To je husté, ale zároveň príjemné zelené obytné územie sú stabilnou mierkou zástavby. V komplexe sa nachádza približne 1200 až 1500 bytov a celkový počet obyvateľov sa pohybuje medzi 3 až 4 tisíckami. Budovy majú prevažne 5 až 7 podláží, čo vytvára harmonickú mestskú siluetu. Veľkou výhodou tejto mikrozóny je vysoký podiel zelene, ktorý tvorí takmer polovicu územia. Otvorený dvor podporuje vznik susedských väzieb a spoločenského života, pričom jeho kompozícia vychádza z princípov tradičného otvoreného dvora prispôsobeného modernej mestskej mierke. Projekt bol v roku 1992 ocenený cenou Siena Priset za výnimočné riešenie exteriérového priestoru. Napriek vysokej kvalite prostredia sa tu nachádzajú viaceré funkčné nedostatky. Najvýraznejším problémom je nedostatok parkovacích kapacít, ktoré spôsobujú tlak najmä v centrálnej časti územia. Kapacity už nestačia rastúcemu počtu vozidiel. Ďalším problémom sú chýbajúce prepojenia pre peších a cyklistov podĺž hlavnej dopravnej osy. Úzke chodníky, absencia cyklotrasy a intenzívna doprava spôsobujú nízky komfort pohybu. Náš návrh preto dopĺňa nové parkovacie plochy, chodník aj cyklotrasu, ktoré zvyšujú bezpečnosť, organizovanosť a ekologickú mobilitu. Výkres širších vzťahov ukazuje, že mikrozóna je pevne prepojená s okolitou mestskou štruktúrou, je obklopená školskými, športovými, zdravotníckymi a administratívnymi zariadeniami, ktoré ovplyvňujú jej každodenné fungovanie. Hlavná dopravná os na juhu výrazne formujú mobilitu v území a zároveň vytvára najväčší tlak na verejný priestor. Na tejto snímke môžeme vidieť analýzu zelene v našej mikrozóne. Dominantnou je centrálny park Stangerangen, ktorý prepája všetky obytné bloky a funguje ako ekologické aj komunitné jadro územia. Okrem toho sa zeleň nachádza aj v medziblokových priestoroch a podĺž verejných zariadení. Problémom je, že dopravná infraštruktúra na juhu narúša ekologickú kontinuitu, čo ovplyvňuje mikroklímu a prepojenie zelene. Ďalej na snímke MHD je dopravná dostupnosť. Vidíme dopravnú analýzu územia. Mikrozóna je celkovo dobrá obslúžená MHD. Zastavky pokrýva väčšinu územia. Slabým miestom je pešie prepojenie cez hlavnú komunikáciu, kde chýbajú bezpečné priechody a chodníky. Rovnako absentuje kvalitné cyklonapojenie a južná dopravná os má vysokú dopravnú záťaž, čo zhoršuje kvalitu verejného priestoru. Tieto problémy sa priamo premietli do našeho návrhu. Návrhový výkres ukazuje 3 hlavné zásahy, ktoré priamo reagujú na zistené problémy v mikrozóne. Prvým krokom bola rekonštrukcia a rozšírenie parkovacej plochy číslo 1, keďže existujúca kapacita už nepostačovala potrebom obyvateľov ani návštevníkov územia. Druhým zásahom bolo doplnenie a prepojenie chodníkov číslo 2, čo výrazne zlepšilo priechodnosť územia a bezpečný pohyb peších, najmä v napojení na hlavnú rozvojovú os. Tretím kľúčovým prvkom bola komplexná úprava hlavnej osy, vzniká nová cyklotrasa, doplnená o nový chodník číslo 3, ktorá posilňuje ekonomickú mobilitu a zlepšuje bezpečnosť celej lokalite. V celkovom zhodnotení našeho riešeného územia vidíme, že naše riešené územie má stabilnú urbanistickú štruktúru, veľký podiel zelene a dobré funkčné vybavenie. Napriek tomu
sa tu stále vyskytujú problémy spojené so slabým peším a cyklistickým pripojením a s neefektívnym parkovaním. Naše návrhové riešenia sú priamou reakciou na tieto nedostatky a smerujú k tomu, aby sa mikrozóna stala bezpečnejším, ekologickejším a príjemnejším prostredím, ktoré bude dlhodobo fungovať pre svojich obyvateľov. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť.